Ahojte priatelia, moje meno je Matúš Medesenz, a ja vás vítam znova na mojom parfumovom kanáli. Ak ste tu noví, nezabudnete potvrdiť odber na môj kanál a takisto hoďte aj like na toto video. Toto video nebude o parfumoch, ale bude to veľmi zaujímavá téma, ktorá si myslím, že vás bude určite zaujímať. A je to téma o vlasoch a hlavne o prípravkoch, ktoré používam ja, o ktorých som presvedčený, že sú úplne parádne a ktoré vám takisto budem odporúčať. Pozeral som štatistiky na mojom kanáli. 90% ľudí na tomto kanáli sú práve muži a toto video si myslím, že je pre vás úplne že šité na mieru. Či už máte krátke alebo dlhé vlasy, tieto prípravky fungujú. A posledné 2-3 roky sa naozaj zaujímam aj o vlasy, o styling. Ak ste si mohli aj všimnúť, posledné obdobie som si nechával aj naraz dlhšie vlasy. Skúšal som experimentovať, myslím si, že tento rok 2020 je úplne parádna doba na experimentovanie s vlasmi a skúšanie. Ale moje dlhé vlasy som musel trošku zhodiť a zasa dostať na tú svoju takú ideálnu voľbu, ktorú som už našiel počas toho objavovania a skúšania. A to sú také stredne dlhšie vlasy, boky, nie úplne vyfejdované, aby som tam trošku vlasy mal a stred, vrch, Trošku dlhší, toto mne najviac osobne sedí. A ako prvou vecou, ktorou by som začal, čo je veľmi dôležitá vec, tak to je, že musíte mať dobrého barbera, alebo teda holiča, ktorý vám nájde ten správny štýl, ktorý bude sedieť na vaše vlasy, alebo teda spolu s ním si ten štýl nájdete. A hlavne je dôležité, aby ste mali parádny strich. Veľmi dobré ak nájdete jedného holiča, ktorý vám jednoducho sedí alebo si teda nájdete ten pravý štýl a ktorý spozná vaše vlasy viac a viac ako striedať stále niekoho nového lebo každý jeden nový sa vlastne učí o vašich vlasoch ako rastú, do akej strany a či tam máte víry a somariny takže odporúčam najlepšie nájsť jedného barbera s ktorým budete spokojní a ktorému budete chodiť často Najlepšie teda stále. Čo by som ešte povedal, že netreba to prehánať. Netreba chodiť každý týždeň. Barberovi a platiť peniaze. O, není, není sme, ja neviem, nejaké známe osobnosti, ale ne, alebo není si rytmus, aby si potreboval Barbera každý týždeň. Do začiatku som to tak robil, ale je to úplná hlúposť. Takže toto je taká prvá rada pre vás. A môj styling vlasov, takých teda stredne dlhých, ako vidíte, začína samozrejme spreche. Treba si umyť vlasy a prvá vec, ktorou som fakt akože bol veľmi zaskočený, som si myslel, že je jedno, aký používan šampón. Nedával som tomu nejakú ťažkú váhu, ale presvedčili ma o tom až z parfumerie kde mi poslali na skúšku kozmetiku značku Dars of London a poslali mi šampón a kondicionér. O, mimochodom vyzerá to úplne úžasne, takéto balenie. Toto by mal byť kondicionér a toto je šampón. Takéto skvelé balenie. Všetko sú to inak prírodné veci, obsiahnuté v tomto prvé, čo má brutálne, ale fakt, že nadchlo, tak to je vôňa týchto produktov. Šampón aj kondicionér vôňa skvelo, sladko, kadidlovo, wow. Nikdy som také šampóny fakt nemal. Bomba. Žiadny L'Oreal, žiadne lacné veci. Toto je úplne iný level vône. To ďalšie, čo som si všimol, že keď som si umýl vlasy aj spolu s kondicionérom, tak tie vlasy dostali hneď proste to, čo naozaj potrebovali už dlhú dobu. Mal som suché vlasy a tento šampón s kondicionérom úžasne, fakt je na tom vidieť, jak mi tie vlasy vyživili, jak sú jemné a s tými vlasmi sa potom oveľa, oveľa lepšie pracuje, keď si ich chcete stylovať. Takže prvá vec, šampón a kondicionér uh, Doors of London, na popise videa budú všetky linky na tieto produkty. Ako druhá vec, keď si umiete vlasy, tak to je prípravok, ktorý používam pred fénovaním, teda pred sušením vlasov. A to je Bumble and Bumble Thickening Go Big Treatment. Takýto sprej. Takisto v popise videa nájdete na notíne na notíne o odkaz. A toto, priatelia, je vec, ktorú si nastriekate do mokrých vlasov. A jednoducho je to prípravok, ktorý vás pripraví alebo teda ochráni pred fénovaním, pred poškodeným vlasov a hlavne dodá textúru do vlasov, kedy budete fénovať a objem. Pre mňa je veľmi dôležitý objem, ak by som si nedal takýto prípravok do vlasov, tak moje vlasy by boli jednoducho splasnuté, nedržali by, nemali by objem a bolo by to úplne o ničom. Takže toto je základ môjho stylingu a odporúčam aj vám Bumble and Bumble, tento sprej na objem vlasov. Ďalšiu vec, ktorú mám vyskúšanú a ktorá funguje perfektne po aplikovaní tohto spreju, si dám salt spray jedno, akú značku, takisto vám vyberiem nejaký na notine, ktorý je dobrý, ktorý mám vyskúšaný, ale ja momentálne ešte používam tento z Men's Club Barber Salonu Salt Spray. Je to vlastne uh, voda slaná v spreji, ktorá dodá perfektný objem do vlasov spolu s týmto Som zistil, že to funguje naozaj výborne a vlasy majú objem, držia, Neskutočne dobrá vec, veľmi lacná záležitosť. Salt spray ale funguje naozaj na 100% a funguje aj na veľmi krátke vlasy, funguje na stredne dlhé vlasy a funguje aj na dlhšie vlasy. A takisto aj Bumble and Bumble. Veľmi dôležitá vec, že treba počkať aspoň minútu, kým to vlasy dostanú do, do seba a po tej minúte treba zapnúť fén. Ak by boli inak záujem, môže vám vyskúšať aj natočiť nejaké video, ako prebieha celý takýto styling zapnúť fén na stredne teplú teplotu, nie úplne na horúcu, to by sa si spálili vlasy a nie ani na studenú. Treba začať takým stredom a treba začať fúkať. S hrebeňom si vždycky krásne tie vlasy dávam, učesávam teda na ten smer, kam chcem, presne viem, jak mi vlasy rastú. Toto ide do tejto strany, tu nám sa to delí trošku do ľavej strany. Nakoniec fénovania, keď už máte také suchšie vlasy, treba zapnúť fén na úplne čo najstudenší vzduch. To vám znova dodá oveľa lepší objem. To je všetko. Po dofénovaní môj najlepší prípravok na vlasy, ktorý som kedy v živote mal na styling. Vyskúšal som ich asi už 20-30 bez randy. A tento považujem úplne za holy grail, úplne za najlepší prípravok na styling. Funguje do úplne krátkých vlasov, keď som mal krátke vlasy. Funguje do takýchto vlasov extrémne dobre. Fakt, ako teraz to mám nastajľované s týmto. A toto ja milujem, že ak máte nastajľované vlasy, že nemáte zalakované, nemáte to jak kameň, ale jednoducho sa prehrabnete a vidíte, že tie vlasy proste držia, nehýbu sa. A to je vďaka Moroccan Oil Texture Clay. Nech to zaostrí. A priatelia, toto je najlepší prípravok do vlasov. V živote som naozaj nikdy nič lepšie nevyskúšal. Krásne to voňa a nanáša sa to úplne jednoducho. Zoberiete si naozaj iba trochu na prst, rozotriete na celú dlaň, hodíte do vlasov, odzadu teda dopredu a len si to pekne nastajlujete ako chcete. Tento prípravok dodá brutálnu textúru do vlasov. To vidíte, jak sú tie vlasy že sú není zlepené, ale jednoducho držia, majú textúru, majú objem a vydrží to naozaj celý deň vo vlasoch. Vlasy vám nespadnú, nemáte ich zalepené, nemáte ich zalakované, drží to, vyzerá to super a nepotrebujete nič viac. Moroccan Oil, Texture Clay, mm, takisto nájdete v odkaze. Na sa dá kúpiť za celkom dobrú cenu, vydrží to naozaj veľmi dlho. A všetky ostatné pomády, všetky ostatné hlidny, všetko som zahodil a používam naozaj iba tento. Pre mňa je to strop najväčších stropov. Priatelia, ak by bol záujem teda o to video, že ako si tie vlasy stylujem, vyskúšal by som niečo natočiť, nekoho by som si zavolal na kameru, Dúfam, že sa vám takéto video tiež páčilo. Takisto sa môžem na budúce povenovať obrade, ako sa starám o svoju bradu alebo skincare, aké používam krémy, aké používam vecičky. Takže podľa mňa to je veľmi dôležitá vec dnes, lebo každý chce vyzerať dobre. Vlasy je prvá vec, čo si človek všimne na mužovi, aké má vlasy. Takisto dnes už vôbec nie je nejaké tabu alebo vôbec to nie je smiešne, keď o, muž používa o, nejaký krém alebo nejaké sérum, podľa mňa skôr naopak ten, kto nepoužíva, tak to je dosť divné lebo čo, čo viac chceť, keď budeš starší, keď budeš mať 50, 60 rokov, alebo aj 40 tak bude naozaj veľký rozdiel ten, kto používa, stará sa o svoju pleť, alebo ten, kto sa nestará a kto chce vyzerať 40 ke staro ja nie teda. Ja osobne určite nie, priatelia. Ja sa o seba starám a podľa mňa to už v dnešnej dobe naozaj nie je nejaká hamba alebo že to je nejaká homosexuálna záležitosť, alebo čo? Vôbec nie, priatelia. Teším sa na ďalšie video. Dajte vedieť do komentu, či by ste chceli vidieť, ako stylujem svoje vlasy. Majte sa pekne. Čaute.